je nás dokopy 5 žien v jednom dome, bývame v rodičovskom a plus máme psa. Tak som sa rozhodla, že s dcérou do bytu. Kde hľadáme ten bytik? V Martine. Pre mladých, čo je tu také top? Tak určite asi pri nejakom nákupnom centre. Koľko izieb by si chcela? Ideálne 3. Na záver už mi len povedz, prosím ťa, že koľko do toho investuješ? Tak maximálna výška je tých 180. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.